našich do tej strany. Marko Toličko! Otvára skóre hneď v úvodných 17 minútach. Toto ide jednoznačne na vrúb brankára, na jeho stranu. Veľmi dobrú prácu tam spravil aj ten trojčlenný múr Slovana. Teraz to vidíme, pretože to bola strela, ktorá presne kopírovala tú uličku. Teraz to môžeme vidieť. Čo by nemohol hrať smerom dopredu, strelec teraz bude hrať 1 proti 3, sám versus všetci. Tolič, príležitosť, Tolič, ľavačka, Mak, gól! S akou drzosťou si Tolič zasekol Klemena Nemaniča. Ten mal prísť ako posila na stoperský post do druhého polčasu. Naletel na prvú kľúčku ako dorastenec. Ale to ako Robomak zakončil. Výborne, prebratie ľavo, hneď právačka, týči po zemi, vynikajúco, ale to, čo spravil opäť strelec, potom zisku lopty, to je to, čo ho zdobí tento rok. Tá sila, ako zrýchlil, je vidno takým šprinterským krokom, nezdvíha moc nohy, tak nižšie ich tak ťaha popri zemi a veľmi rýchlo zrýchlil. Niečo veľmi riskoval, skôr si myslím, že nech má ten zápas pod kontrolou a nech supera do ničoho nepúšťa. Zostal iba Max so strelcom, ale Blackman je ochotný podporiť túto dvojicu. Výborná prihrávka. Dávid Strelec, gól! Konal. Famózna prihrávka, famózna. Ale aj to, ako si Dávid Strelec počkal na tú líniu. No. Blackman sa pozrel na ňo. A vlastne vtedy si myslím, že obranca nadobudol pocit, že pôjde k nemu tá lopta na strelca, na hrotového hráča. Ale Blackman to fantasticky dal pomedzi stoperov. Cez 4 hráčov prakticky tá lopta prešla. Aj dobre zakončil. Ten už je v postavení mimo hry. Tigran Barsegian to zoberie na seba. Stále tento arménsky vlkodál. Výborná prihrávka. Tolič. Ešte je tam strelec. Celé si to naviedol opäť na seba hráčov medzi dvoch. A teraz si počkal a ideálne dobehu presne. A toto na opačnú stranu otočenie ešte od Toliča, ktorý dnes naozaj hraje s obrovskou chuťou. Ešte strelcovi pripravil druhý gól, takže... A tam boli jasličky od Toliča pre kapitána Zeca. Ale hlavne ten Barsegian, ten ťah na bránu. To, ako tú akciu rozbehol a potom do toho otvorenom. A ešte je priestor na to trošku si vylepšiť tento letný večer a osviežiť sa aj 5. gólom. Barsegian! Pane Bože! Zápas odohral na ľavej strane obrany, tak po vystriedaní Vojtkom sa presunul na hrot. Hneď mal prvú akciu, fantasticky to prihral. A tá strela z nášho pohľadu, sme to perfektne videli, vyzerala, že ide 3 metre vedľa najprv. Neuveriteľná rotácia od Barsegiana. Trafil to úžasne, fantasticky. A keď som pred chvíľkou hovoril, že Slovanu všetko vychádza, tak toto je taká čerešnička na torte ešte k tomu. No Majo, máš zápasy v kariére, keď kopneš do všetkého, jednoducho ti to tam padne.